Ahojte, som Kika Hubinská a v PCCO pracujem so sociálnymi sieťami. V mojom najnovšom blogu píšem o tom, ako zefektívniť vaše Facebook kampane. Takže ak chcete vedieť, ako cieliť na ľudí, ktorí interagovali s vašou fanpage, ako jednoducho AB testovať prvky vašich reklám pre ich zefektívnenie, alebo ako si vytvoriť automatizované pravidlá, určite si prečítajte môj nový blog.